piatok. Nabalení sme, vyražame konkrétne na Predator Cup 2023. Nastrahovky máme, s bratom sme prichystaní. Auto nabalené máme aj s vozíkom. Auto máme aj nabalené aj s vozíkom. Tak pomaličky vyražame z domu, ďalší kolega za nami príde už na miesto tam. Takže vidíme sa, budeme si referovať, jak to vyzerá, čo sa deje a tak ďalej. Nevieme sa dočkať. No tak už sme sa nalodili do aut. Pomaličky cestujeme. Máme tak možno 3/4 hodinku pred sebou do cieľa. Keď to tak zhrniem, týždeň bol určite veľmi náročný, lebo keď sme potrebovali nastrahovky, tak teda keď sme ich nepotrebovali, tak ich bolo kvantum, že sme ich ani nebrávali. A teraz posledný týždeň keď zrovna sme sa chystali na Predator Cup, tak ani za toho sme ich nemohli chytiť. Takže brat ten celý týždeň behal od rána do večera po nastrahovkách, plus ja ešte po robote. Fakt bolo to náročné, málo kto si to vie predstaviť takto, keď nemáte nejaké fakt dobré miesta, dobré vody po ruke. Takže je to, ale nakoniec podarilo sa nám, máme zhruba nejakých 40, možno viacej nástrahoviek. Takých rôznych, kadejakých. Plus nejaké nadaje červíkov, tak uvidíme, snáď to bude celkom zaujímavé, alebo aspoň niečo sa ukáže. Chceli sme to tak uvidíme, jak sa nám to zadarí. Je to nová voda, nová skúsenosť. Uvidíme, nevieme vôbec, čo nás čaká, ideme úplne do neznámeho, dá sa povedať. Chytali sme zatiaľ na pomalých vodách. Pomalo tečúcich vodách. Toto je že vraj celkom zaujímavé, dosť to prúdi. Uvidíme, čo nás čaká. Pripravení sme, dúfam, na všetko. Zobrali sme so sebou len elektromotor. Benzínový sme neťahali, dúfam, že fakt tam nebude taký prúd, že skôr sa nás ide benzíňak, ale ja si myslím, že nie, to by už bolo prehnané a zbytočne by sme si plašili vodu. Takže tak, no. Hej, Madunice, krásne, akurát vchádzame do obce, takže čoskoro sa vidíme s ostatnými, už sa nevieme dočkať. Aha, akurát ideme popri kanáli. Zatiaľ dneska ešte hlásia takých 30 km za hodinu. Čo sa týka vetra, vidieť, že je troška hladina mierne zvlnená. Musíme ísť veľmi pomaličky, aby sa nám nastrahovky neobúchali, keďže tu je taká panelová cesta. Celkom tu aj vyzerá byť strmý na všetko. No. Keď som sa tu bol prejsť, tak som mal menšiu predstavu s tým svahom a už som aj zabudol, jak to vyzerá. Takže je tu taký dole briežok pod touto búrinou, toto dole. Ale na všetko sme pripravení, máme so sebou aj také láno či špagát, či čo to je, keby náhodou. Ale inak sme na všetko pripravení. Snáď teda nás nič neprekvapí. Aj Monty už je nedočkavý. Sleduje cestu. Že kam to ideme. Uvidíme. Sa zhromaždíme, však stále do štartu 2 hodinky do žrebovania, takže ideme pozrieť chalanov, zatiaľ času dosť.
pohoda je taká, že púšťa to viacej menej v rovnakých časoch, ale teraz, aspoň včera čo pozerám, tak je to priebežne, to ide celkom pekne, tá voda nevalí až tak, že je to zatiaľ pohode. Že malo by to byť tento víkend fajn s tou vodou. Sektory sme dali čo najviac viac dalo od seba, rozsahovali úplne na maximum, je to od 100 do 130 metrov, ale asi aj najťažšia, že bude to také. Ale rýb tu je dosť. Je to výzva. Je to výzva. Búchať sa bude, alebo sa nebude? Nie. Vábiť nie. Maximálne prívlač v rámci sektora CZ. Ale zase iba s rozumom. Jak to aj bolo, že v rámci toho svojho sektoru, keď pôjdeš na druhú stranu, budeš tam gumovať, alebo čo, tak povedzme, že to je akceptovateľné. Ale v noci, že sa to niekto bude voziť na čelné hore, dole a hádza tam 150-ky, pilkre, tak... To je určite. Riskoval by svoje zdraví. Aby večer nebol nejaký ten hluk, aj tie motory, keď to pôjde bez tých motorov, snažte sa to obmedziť na tie elektromotory vesla. Keď bude tá voda silná, tak keď domáte tí motory trali, tak bude. Je to viac menej spravené z jazdy dole k vode, ale samozrejme treba si to upraviť. To by bolo na nás už moc chystať každému tam. Jasné. Bola doma raz vyššiu. Preto sme spravili iba z jazdy k vode, aby nikto nemohol povedať, že sa tu vyjebal. Môžeme ďalej? LFM, lovci fúzatých mamutov. Najväčší mamut ide, najväčší mamut. Jeden lísteček. Rozdal ho? Jasné. Tým žochári Catfish. Jediné z deviny. Čokatku? Jednotka. Dojete, môžete chystať pomaly. Ja neviem, od jednej, alebo jak to ono je. Dojete, spravíte si. Je to úplne jedno. Počkajte, aspoň dojede, nech sa všetci vozí. No tak už máme asi hodinu po losovaní. Nachádzame sa už na našom lovnom mieste. Chalani držali palce, nech vylosujeme číslo 1 pri moste. Nakoniec sa nám to podarilo. Čaute chalani. Čaute. Tak nakoniec sa nám podarilo vylosovať to číslo 1, jak sme aj chceli, čo bol fakt veľký zázrak. Losovali sme tretí v poradí, takže losovať z 20 čísel, alebo už len respektíve zo 17 čísel vyťahnuť číslo 1, aké sme chceli, je velikánske šťastie, takže pomaly chystáme montáže. Start máme už rozložený, jednu udicu už máme vyvezenú. Uvidíme, jak sa nám bude dariť, chystáme ďalšie udice. Začína byť troška teplo, alebo respektíve už teplo je, nejakých tých 28-30 budeme mať pofúkavaná Vánok. Okolo polnoci by sa to malo ukludniť, tak uvidíme, jak sa bude dariť. Zatiaľ keď sledujeme, vyvážali možno zatiaľ dvaja ľudia pod nami, tak uvidíme, jak nám to bude prijať aj to počasie, aj všetko. Ja idem zatiaľ chystať ďalšie montáže a ideme relaxovať, veď na to sme sem prišli. Držíme palce všetkým, čo sú tu. A už sa nás tmieva pomaličky, máme, tipujem, približne 8 hodín. Vietor sa nám ukludnil, hladina ostala nádherná, tichá. Chalani tu pomaly chystajú na guláš, pravda Filip? Určite. Monty nám to občas vykráda sveťaky a to čo Kristian tuto na šupe. To Monty vykradne. A už pomaličky sa nám fakt ochladzuje počasie, takže sa nám aj veľmi príjemne sedí. Tu máme už polovičný produkt zatiaľ.
nie finálny. To moje zývanie. Tak pomaličky čakáme, no. Čakáme na prvního catfishe. Fakt, voda tu ostala nádherná, takže už keď sa nám zotme, už to bude mať to svoje čaro. Nedá sa povedať, že by sme doteraz oddychovali, aj keď sme sedeli, lebo bolo neskutočné teplo. A myslím si, že až práve teraz nastáva ten pravý relax. Tak nám držte palce a keď voľačo príde, tak sa potme ozveme, keď nie, tak až ráno. Tak až ráno, že tam nič neprišlo. Jak mačka, pozri to. Máš nového kamaráda, čo? Ty vajčíska. Máš ty rúžaky. Rúžaky. Toho koťuhára má jak oné pol tela. Tak celú noc sme mali len nejaké ťukance. Jednu nástrávku nás strhlo, aj druhú. Ostatné ostali bez dotknutia a teraz ráno nám prišiel. Sice malý, má 53, ale je bodovaný. Keďže má nad 50, tak aspoň nejaké body máme do týmu. Tak čakáme akurát na rozhodcov a potom valíme zase vyviesť na ďalšie miesto, takže fajn. Do rána bolo nejakých 9-10 stupňov, takže sa aj ochladilo celkom. A akurát si ešte zohrievame raňajky a už sa nám dosť oteplieva. Už to slnko jak vyliezlo von. A už začína byť teplo. Hladina tu klesla. Možno fakt do nejakého 3/4 metra, meter. Takže sme mali nástrahovky na suchu do rána. Ale však našťastie jedna jediná zdochla a ostatné prežili, takže super. Takže fajn, tešíme sa. Tešíme sa aspoň za tú jednu, aj keď málo, ale tešíme. Chalaniska chytili v noci, neviem ani z koľkatky to bolo. Tí chytili väčšiu rybu, tam mala určite cez 1,5. Takže tým sa pekný ulovok zadaril. Takže uvidíme. Neviem ani koľkata, či pochytali nejaké týmy, alebo či nepochytali, či nejaké sú ulovené už, alebo či sme zatiaľ tretí. Viem, že nejaká 50-ka tiež bola včera chytená okolo po obedia. Potom hovorím, tá väčšia v noci bola ako, čo bola zverejnená, a teraz táto ďalšia naša. Tak uvidíme. Počkáme na rozhodcov. Tak zapísané máme. Rybka 58, čas 8:30. Takže ideme vyvážať, ideme raňajkovať a relaxovať a potiť sa na slnku hlavne.
to dneska. Ja, no, počkaj, ja nemám Potrebujeme pivinko. našťastie, lebo toto my sme si včera neštrngli a podľa mňa tam môže byť ako... Ty si sa kúpal vo vode? Ja som si vodu napustil do nádoby, tam som si to zohrial a... Nie, lebo tá voda môže byť zázračná. Chlapci na chyba. No fakt. Ale podľa mňa Filip sa okúpal celý tom dneska. Dve. No, Filip sa bol do tej vody pokrstiť. No, ten sa Ty tam... si sa bol pokrstiť a ja som No, si ho napravil. ja som bol iba na Jana Krstiteľa, Filip sa tam celý žval. Ja som si ho prevaril a potom som sa v nej umyl. Ja už som musel, ja už Filip som sa tam nejavil. šľahol, aké oné novorodeniatko. No, dobre bolo. Nech dneska príde, keď včera neprišlo. No, neprišlo. Prišlo jedno malé ráno, ale... Bodaj by sme sa nevyspali. Ale bodaj by sme sa nevyspali. Ako ja osobne sa vyspať nechcem. A o 11. tu budeme ležať jak vždy. Jak včera. Ináč včera iba brúšaky sme robili. Hej, zapípalo. Ja si tu senku pamätám. Všetci traja naraz. Prileátka vedľa seba, bum. Horšie na tom, Jak z mŕtvych stane, ležíš ticho a zrazu ležíš. horšie na tom, Všetci že traja. okolo 12. myslím, že Filipova práva zacongala a som spravil brúšak, pozdrav naľavo napravo, nikto. To my už sme boli tuhy, určite. To už bolo. Ešte keď som bol tak, že ešte som si čerstvo lahol, tak ešte som... No ja ráno ani neviem, že pípalo. Ja som už bol tam za vozíkom. Hej, to viem. Ináč keby som bol tu, tak asi viem. Ja som ťa najprv hľadal, ale jediný, kto ťa našiel, bol Monty, že ležíš za vozíkom. Vy ste nevedeli? Ja som nevedel, že si odnesol leátko Ja som si stane. najprv myslel, že fidruješ pod mostom. Ako plán bol taký. Hej. No. Nevydalo. Aj poďme ešte kontrolovať? Hej, určite. Určite je grilovať, že? Kontrolovať budeme. Teba. Dvaja, minimálne dvaja sa tu potešia, Monty a ty. Ty musíš mať trojdverovú chladničku doma, lebo... Priznaj sa, jak veľkú máte chladničku. Tam chodí Nováko dodávka s tovarom každý druhý deň. No začínajú zase zbierať, pozri na to. Paráda. Možno niekto zberá aj z našich prútov, lebo... Ale tá voda stúpla okolko, pozri sa, už je hore. Kameň už je skoro, a nie, Nie, stále je tak. polovici 20 je. cm No určite. išlo, 20-30 čísel išla hore, ten kameň to povie. A teraz som ofídrovať, pozri, teraz keď to nakrmím, tak Tak lastovičky začnú zbierať. to lastovičky nerobia. Lastovičky to nerobia. Mám mokré nohy z toho člnu. Ale bol som pozrieť toho jalca a ten prúd je tam fajný. Pretože ten jalec je normálne... Ale pod vodou aj olovo všetko. Ti točí. Je to tam, môžeš to iba. Kurva, sa tu zabijem. To troška ešte sproti. Je tam. Paráda. Jak som hovoril, do 8 musí prísť prvá ryba. Ale ťaháš to jak jalca. Není veľký asi. Nevadí. Je, chlapci, dobrý je. Monty, čo ty na to hovoríš? Ten bude dobrý. Máš ruku? Určite bude mať viac než 58 cm. Ešte je ráno. Už to chystám. Počkaj, mňa neprekryzí. Aha, nie, nemáš čo prekryziť. Dobre, super. Paráda. Oblen to? Dúfam, že bude väčší jak plachta. Ej, kope. Budeme volať na pohotov za chvíľu. Monty plnohodnotný. Monty plnohodnotný člen týmu. Po piči.
Nehreš, jak sme ťa to učili. Poď teraz dole prúdom. Na toto sme čakali. Teraz, hej, Na toto... Kurva, kopov. teraz dole prúdom to bude, choď si asi nižšie troška pričom, aby sa nám doplnilo, aby tie nástrahovky tam... Že by osobačík. Počuj si susedov? Tá voda je úplne na piču. No som zvedavý, čo to je. No čo, už si vystavený, Ferko? Ja to chcem vidieť, to monštrum. Pozor, aby ti nebolo počom. To bude viac než meter, minimálne meter 25. Vyzerá to dobre. Ruku máš? Paráda. Počkaj, nech ti nebehne počom. Pohode, neboj. Pekný je, krásny je. To budú body. To budú body. To je spodnostka potom. Krásny je, nádherný. Je to cez metrik. Oddychni Voláte si. ho, Lagdo? Idem na to. Na toto náš tým čakal. Veru, Na toto je- takúto rybu. Toto je pecka. To, že sme verili a čakali, Táto noc bude sa nám dôležitá. vyplatilo. Nádhera. Alebo dnes mi môj telefón, ja tam mám volané čísla. Krásna ryba. Meter. Do metra. 1,50 m možno má, ale Tak to bude osobak, nie? 1,50 m. zatiaľ môj áno. Pekný je. To bude dobré body. Hovoril som, Filip, do 8 to musí prísť. To bude fotka v vode, kamo. Monty, poď sem. Monty, poď sem. Nemôžeme stratiť. Ruku máš? Si tu pije vodu, kamo. Ruku máš? Tam veslo? Také účko len napíš. Pekný. Ja rátam, no, 1,25 m, 1,30 m, jak si hovoril ten prvý odhad. Pekná ryba. Pijavičky? A vidíš, pijavičky, paráda. Však to máš z tej ranej hodiny volané, pravda? Dobre, na jednotku len povedz, však to vieš. Pozor na haky, podržím ti prúd. Povedz. Počkaj, daj, ja ti to chytím. Kokos, pozor, aby ti čo ne... Pozor na haky. Marianne, ty rybaky. Však čo si nedal rukavicu? Máš ruku? Máš ruku? Dobre, dones ruku. Čakaj. Dones ruku. Aby ti to nezodral oné ruky. Dobre, máme ho. Jo. Utiahneš ho. Daj mu hlavne hak a hore s ním. Monty, poď sem. Dobre, ber udicu. Monty, bacha na haky. Monty, poď sem. Nepúšťaj ho, kamo. Máme poliatu plachtu, máme. Áno. Je tam. Prosím? Nie. Nie. Je to pecka. Po piči, Filip. Bro, Je to tam. Pozrime ho tak orientačne. Do 36. Pekne. paráda. Iba ráno 58, ale viac nič. Ale boli podprhané. Monty, neoblizuj. Monty, fuj. Krásna ryba. Stopni a daj znovu radšej. Jak stopím? Plachty, poďme.
navlhčiť ruky. Čo to bolo? To iba už iné, to už by bola iná fanta. Tak, opatrne s bruchom. Tak, máme tu rybu možno 8 hodina. 8? Dobre hovorím? Okolo 8 je, no. Zábral nádherne, nečakali sme to, chceli sme to ísť kontrolovať, nakoniec sme sa rozhodli, že nebudeme kontrolovať. Vyplatilo sa, ryba zabrala a na brehu je 136 cm. Môj osobák zároveň, predošlý bol len 125, tak pomaličky to stúpa hore a nám sa prirátávajú pekné body, dúfam. Takže sa tešíme, čakáme na rozhodcov a nameráme a pôjdeme rybu pustiť späť do vody. Jo. Nech prídu ďalší. Šuchačka. Studená. Sedaj na kraji, aby si kryštáľnice zhodil. Počkaj, pretočíme tak nemo. Má taký nádor, jak keby. Aha, pozerám aj ja. A trošku ho takto. Tak, a pozerám. Dobre. Úžasná ryba. Natáčam ťa, bro. A celý. No poď kamoš. Je to tam. Jo. A ďalší. Nebudeme si tu veľa vysvetľovať do očí, tak ideme len tak skratke. Chystáme si tu nejakú jemnú večeru. Áno, zorela nám Čiže slanina. Párky zelenina, slanina a tak ďalej, čo nám Monty ešte nestihol požrať. Máme, asi pred hodinou sme chytili tu jednu 136, ktorá nám pridala nejaké tie budíky. Potom sme si skontrolovali všetky montáže, čo sme mali. Prebehli sme si, doplnili sme si tam nejaké nastrahovky, čo trebalo, čo vyzerali byť skapaté. No a teraz ideme už len oddychovať a čakať. Zatiaľ to vyzerá, že ďalšia ryba celkovo chytená nebola. Sme tretí priebežný. Takže ak správne počítame, tak sme zatiaľ tretí. Nechcem predbiehať. 9 bodov nás delí od druhých. Tak dúfame, že ešte nejaká ryba do rana príde. A po prípade, aby sme sa hlavne udržali na tejto priečke. Ideme oddychovať, držme si palce a uvidíme, jak to pôjde do rana. Večera zdarma. Nikoho teraz nejde, chápeš? Tak a máme nedeľné ráno. Začali sme pomaličky upratovať a baliť. Do rána sme nemali žiadny záber ani ryba. Vôbec nič sme teda nepočuli, že by nám do niečoho niečo brnkalo. Uvidíme, ešte udite sme nesťahovali zatedy. Necháme to tak, že ešte si popalíme nejaké veci a potom udice pôjdu posledné. V každom prípade tá voda úplne stála celú noc, sa mi zdá, takže aj keď sme to mali na podvodné plaváky, tak všetko bolo neefektívne, nepracovalo to, jak to malo. Takže tým pádom nás to ovplyvnilo a aspoň na polovicu našich udic to úplne keby anulovalo, takže a trhačky totálne 0 bodov za celé 3 dni, respektíve 2 noci, takže uvidíme, no. Hladina nám tu stúpala, klesala, nebolo to veľmi ľahké, bolo to náročné, musel byť človek fakt 24 hodín stále hore a sledovať to. Sledovať to, aby vedel tie montáže prispôsobovať každú chvíľu tej vode, takže nie, že sa to nedá, ale prišli sme si aj oddychnúť, nie byť 24 hodín hore, takže hovorím, pobalíme si a ideme pozrieť na vyhlasovanie výsledkov, či sa náhodou niečo v noci nechytilo, čo by mohlo ešte zamiešať poradie a karty, takže uvidíme.
v napätí všetci, si myslím. Uvidíme sa pri vyhlasovaní. Môžete už to nahrávať. Takže dámy a páni, ďakujeme vám za krásny spoločný víkend. Počasíčko nám prialo, bolo to tu dobré. Na prvýkrát to tu si myslím, že dopadlo veľmi dobre. Konečne sa podarilo prelomiť ľady, padla ryba na 2 metre a tým pádom sme posunuli tú topku pretekov niekam vyššie. Adam bol pokorený a padla fakt krásna ryba, čo na sumcových pretekoch asi v ére Slovenska a okolia asi ani nikdy nepadlo. Chceme poďakovať všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom priložili ruku k dielu, aby sa tento víkend vôbec mohol uskutočniť. Či už sponzorom Rybárstvo Trnava, chalanom z Náhoď, vábničkám Jožko Janáč, najlepšie vábničky na svete. Ďakujem veľmi pekne. Adamovi za altánky, bez toho by to neišlo. Chalanom z Velby za vypožičanie teda príslušenstva okolo všetkého výčepu, bez čoho by ste si to studené Orosane nedali. A hovorím, všetkým, ktorí nám akokoľvek pomohli, je to milión ľudí z vás, čo ste tu celý víkend nám pomohli s hocičím. Takže fakt ďakujeme, veľké ďakujem. A môžeme teda prejsť tomu vyhodnoteniu, nech môžete ísť nedeľu k obedu. Takže najväčšia ryba, 217 cm, vydarotý Dávid. Gratulujeme! Padlo to. Zabojoval si si. Smerom dole, ja sa už si nositeľom najväčšej medaily. Na rybách, uží si. Dostávaš poukaz na nákup Ďakujem. a rybársku posteľ od Rybárstva Trnava. Ďakujem. Takže keď ťa pošlú z domu, budeš mať kde spať. Áno. Nech sa ti páči. Ďakujem. Potlesk veľký jeden. Gratulujeme! Ideme na to roky? Ideme to teda. Už to vieme. Jak sa hovorí, trojka nej nevera, na 3. mieste sa umiestnilo. Žochári Catfish, 248 bodov. Chalani prvýkrát na pretekoch a hneď bodovali. Papi, gratulujeme. Ďakujeme pekne. Gratulujeme. Gratulujeme. Patrik, stojí podaj. To je Preber. No poď kamoš. odoberateľ. Ďakujeme pekne. Takisto dostávate poukážku do Rybárstva Náhoď. Teredí. Ďakujem krásne. Bižutériu. A vápničku. Pána Janáča. Každý dostane niečo. A ešte jedno. Náhradná. Tu máš čo na podstatné. Šofér, bez neho by to nešlo. Dobre, dajte fotku. Že gratulujeme ti. Je to proti slnku. Je to moc zlé? On bude musela na ruke. Druhé miesto. Catfish DS, 256 bodov. Bolo to tesné. Chlapci, gratulujeme. Peťo, toto je tvoje. Papi, gratulácia. Braňová z Okova. To budeš nosiť na miesto tej recepty. To budeme mať na základne. Potom sa ešte to
4B. A krúz podpísaný. Štralsovým podpisom. Gratulujeme ešte raz. Uno momento. Doja, posledné, zase prvý nikto nebol. Áno, oni dostali. Takže víťazom tohto ročníka a výhercov pohára a týchto krásnych cien sa stáva Tým na mieste číslo 8, 9? 9. Midaro Team so získaných bodov 4-7-7. Gratulujeme! Vyhrávate šampanské, ktoré ste si sami doniesli. Síce obetou člna, ale víťazstvom. Chlapi, gratulujeme. Takže taktiež výhra vábničky EP, Miško, poukazík, šampáňo a medaile. Teple, studené? Si aj odneseš. Si ho vidíš? Moje si ho radšej vypiť. Šanuj na ďalší rok. Sa to už aj nezmestí, počuj. Zmestí. Čo? No Marčo ešte zmestí. To je ako? Rozprávte sa aj úplne. Mimo tohoto sem, teda, pomer. Tu trošku teraz sa posunte. Ale nebude ho najvidieť, nevadí? Jaj? Tak sa nejak. No. Dobre, to je. Chlapci, gratulujeme. Ďakujeme. Poď na to, ne? Nedržeme na to nič. Veď do slavy. Ja utekáš. Čo? Pohode. Pohode, môžeš za to. Už ide. No poď. Gratulujeme! Ďakujeme všetkým, ktorí sa zúčastnili a podporili túto akciu. Robil si ho domov. Ďakujeme, že spoločnú Dáme spoločnú fotku a dáme ešte fotky s týmami smerom tam, aby to bolo bez toho slnka. Jako? No, ani moc nie. Monty. Trubek tam je a trubek ne. Poď ho zaberú, poď. Aha, teraz by to mohol byť. Ten dolný, hej? Či červený? To je veľký gulatý. Čo to urobí? Skúsim ešte, dobré? Aspoň 3. Možno. Syfilis. Braňo. Dobre, páči si to skôr. Ďakujeme. Veľká vďaka ešte raz všetkým. Ďakujeme páni a dámy. Budete kontrolovať? Ok, áno, budeme na jatka. Úsmevík. Dobre. No čo? Čo poviete na to? Tak, túto skvelú akciu Predator Cup máme už za sebou, pre nás úspešne 3. miesto, za čo sme veľmi vďační a neviem, jak by som to ešte opísal, lebo to bola pre nás prvá nejaká čisto sunčarská akcia. Chcel by som sa poďakovať samozrejme chalanom z môjho týmu, s mojim bratom Christianom Kolárom a s kamarátom Filipom Fabom.
Bez nich by sme to určite nedali. Fakt sme si veľmi dobre rozumeli, môžem povedať, že nás obišli akékoľvek hádky, aj čokoľvek, fakt to, čo miesta, ktoré sme vyberali spoločne a boli sme spokojní s umiestňovaním rýb aj akýchkoľvek nástrah, čo sme dávali, takže môžem fakt veľké ďakujem taktiež aj organizátorom z Predator Cupu a chalanov, čo som pospoznával. Príklad chalani z Midara, super chalani, gratulujem k prvému miestu a taktiež som tu spoznal osobne už aj Marka Sperryho, Sperry Fishing Contra Team. Dúfam, že sa vidíme s chalanmi pri nejakej ďalšej akcii alebo rybačke. Takže držím palce, úspešnú sezónu zatiaľ a vidíme sa na budúce. Ahojte.